Kruhový objazd je križovatka. Ak vložím mincu do tejto križovatky, máme kruhový objazd? Ale teraz? Myslíte si, že tento kruhový objazd je križovatka? Ja vám hovorím, že nie. Kruhový objazd nie je križovatka. Nie, nepotrebujete okuliare, ak vidíte križovatku, je to len optická ilúzia. A aby sme zistili, čo je kruhový objazd, musíme len správne analyzovať. Analýza. Ak kašlete, môžete mať prechladnutie, alebo to môže byť niečo vážne, ako je tuberkulóza. Takže len správne analýzy vám môžu povedať, aké zdravotné problémy máte. Aby sme analyzovali, čo je kruhový objazd, musíme tento malý kruhový objazd dať pod mikroskop alebo mu zväčšiť obvod. Teraz je tento kruhový objazd križovatkou. Niektorí budú tvrdiť, že áno, pretože to je napísané v zákone. Prosím, napíšte do komentárov, v ktorej krajine je v zákone uvedené, že kruhový objazd je križovatka. Ďakujem. Môžete aj like to video. Teraz ja skôr vidím opaskovú cestu, ktorá obchádza preplnenú križovatku kvôli závkam, križovatkám trajektórií, ale aj kvôli zákrutám doľava. Táto jednosmerná opasková cesta je hlavnou cestou s prednosťou a má viacero križovatiek so vedľajšími cestami. Tu máme križovatku vedľajšej cesty so kruhovým objazdom. Pri vstupe do kruhového objazdu musíme poskytnúť prednosť v jazde vozidlám, ktoré už sú v objazde. Neskôr, pri prvom výjazde máme bifurkáciu. Bifurkácia nie je križovatka, pretože matematika, ktorá je logickou a presnou vedou, nám hovorí, križovatka je reprezentovaná množinou spoločných bodov dvoch priamok, dvoch ploch alebo objemov, alebo celkovými prvkami dvoch množín. Vozidlá v kruhovom objazde majú možnosť pokračovať v jazde po kruhovom objazde alebo vyraziť doprava bez toho, aby sa s niekým pretínali. Ďalej máme križovatku. Vozidlá vstupujúce do kruhového objazdu sa pretínajú s vozidlami, ktoré už sú v rámci objazdu. Ďalej, pri druhom výjazde máme opäť bifurkáciu a potom križovatku. Tretí výjazd je tiež bifurkácia a potom máme ďalšiu križovatku. Ďalej máme štvrtý výjazd a štvrtú bifurkáciu. A dostávame sa na konečný bod, kde ukončujeme tento okruh štvrtou križovatkou alebo prvou, od ktorej sme začali. Teraz pošlite toto video svojim priateľom, aby ste videli, či vedia, čo je kruhový objazd. Stavím sa, že nie. A keďže ste skončili s vašim zoznamom priateľov, pošlite toto video vášmu primátorovi, poslancovi alebo senátorovi, aby zmenil zákon, ktorý je v rozpore s matematickými pravidlami. Ďakujem za komentár, za like, ale najmä za zdieľanie. Nepozerajte sa hore, pozrite sa na dopravnú signalizáciu.